Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného videa. Pred pár týždňami som mal prvýkrát možnosť si vyskúšať zahrať hru, ktorá sa nazýva Cornhole. Možno ju niektorí poznáte, možno niektorí nie. Cornhole znamená v preklade doslova kukuričná diera. Princíp hry je úplne jednoduchý. Máte vrecko naplnené kukuricou, ktoré sa snažíte hodiť na dosku, v ktorej je otvor a snažíte sa to vrecko trafiť do toho otvoru na tej doske. Pravidlá sú úplne jednoduché, tie si vysvetlíme v tomto videu. Hneď keď som prišiel domov, tak som si dve takéto hracie dosky vyrobil a naozaj odporúčam túto hru, je to naozaj veľká zábava. Prvýkrát sme hrali 4 hodiny v kuse, takže naozaj odporúčam. Mám tu zákazku na ďalšie dve dosky, tak v dnešnom videu si ukážeme výrobu takejto cornholovej dosky, aby ste si po prípade aj vy mohli vyrobiť takúto dosku a zahrať si túto hru, lebo určite ju odporúčam. Tak rozprával som veľa, poďme sa pustiť do práce. Prvé, čím začneme, tak si vyrobíme hraciu dosku z tejto borovicovej preglejky, ktorá má rozmer 125x125 cm. Tento jeden kus mi vyjde na dve hracie dosky. V Európe používajú rozmer hracej dosky 60x120 cm. V Amerike, odkiaľ táto hra pochádza, tak používajú rozmer 2x4, čiže je to tesne nad 60 cm a tie 4 stopy sú tiež tesne nad 125 cm, okolo 124 cm sú 4 stopy. Takže ja si to budem rezať v stopách, čiže 2x4 a vyberte si potom na preglejke tú krajšiu stranu. Ako môžete vidieť, tu je pekná štruktúra toho dreva. Na druhej strane mám kadejaké hrče, táto strana nie je až taká pekná, takže vyberiem si túto krajšiu stranu, lebo chcem priznať štruktúru toho dreva. Ak máte viacej peniazy, tak si to môžete urobiť z brezovej preglejky, ktorá je taká kvalitnejšia. Táto borovicová stojí ten veľký kus okolo 65 eur. Tá brezová stolárska preglejka stojí okolo 130 eur, takže tam už je tá cena o mnoho vyššia. Ja som zvolil tú lacnejšiu variantu, takže mám tu borovicovú preglejku. Tak idem si to teraz narezať na rozmery, aké budeme potrebovať a potom si spravíme otvory. Tie rozmery si potom tiež povieme. Tak poďme píliť. Preglejku už mám narezanú na rozmer 2x4, ako som spomínal, ak chcete, môžete si dať 60x120 cm, budete to mať trošilinku menšie. A teraz ideme urobiť otvor, do ktorého sa bude triafať. Ten otvor bude mať priemer 15 cm, z vrchnej časti si treba namerať 9 palcov a bude sa nachádzať v strede, čiže keď to máme 2 stopy, tak jednu stopu si nameriam od kraja, ak tam máte 60 cm, tak si nameriate 30 cm a tých 9 palcov vychádza okolo nejakých 23 cm. Takže 9 palcov z vrchnej časti a jedna stopa z bočnej časti, čiže do stredu. Najskôr si spravíme jednu dierku. Nemám taký vykružovák, aby som si urobil pravidelný kruh, tak pomôžem hornou frézou, bude to celkom zaujímavé. Kým som si trafil ten priemer tých 15 cm, tak som sa dosť natrápil, ale aspoň budete vidieť, ako som sa trápil, ale dá sa to. Takže poďme si spraviť teraz ten otvor.
otvor už mám vyfrézovaný, mám presne priemer 15 cm. Ako ste mohli vidieť, tak som si pri frézovaní nechal taký malinký kúsok, ktorý som si dokončil nožíkom. Z toho dôvodu, lebo tento koláčik mi držal tú frézu a keby som si ja naraz urobil celú tú kružnicu, tak by mi fréza mohla ujsť do strany, aby som si mohol poškodiť ten otvor, takže neofrézovať celú dieru. Ak nemáte hornú frézu, môžete to urobiť vykružovákom, ak nemáte 15 cm vykružovák, tak to môžete spraviť aj priamočiarou pílou. Takže toto už máme hotové. A teraz si zoberiem znovu hornú frézu a prebehnem si všetky tie hrany aj v tejto kružnici. Použijem tento nástroj. Je tam, neviem, kokatka, tam môže byť rádius, ale zoberiem si toto a odhraním si všetky tie ostré hrany. Ale ešte predtým si brúskou prebehnem všetky tie kraje, čo som si pílil, ak by tam boli nejaké nerovnosti, tak by sa vám to potom ukázalo pri frézovaní tých hrán. Čiže najskôr si prebrúsim všetky tie hrany a potom si frézou prebehnem všetky tie hrany. Rádiusy už mám dokončené na všetkých hranách, dokonca som urobil rádiusy aj z tej druhej strany, čiže každá jedna hranka na tejto doske je obla s rádiusom. Idem sa teraz pustiť do brúsenia, budem brúsiť iba túto vrchnú časť, ktorá bude pohľadová, čiže na ktorú sa bude hrať. Ten povrch musí byť hladký, aby sa tie vrecká pekne potom šúchali, čiže budeme aj lakovať. Takže v pláne mám dnes ešte vybrúsiť túto dosku, začnem nejakou 80-kou, dokončím to 240-kou a potom už sa môžeme pustiť do natierania nejakou tou lazúrou, uvidím, akú doma mám, čo doma nájdem, tak to použijem. Takže ideme teraz brúsiť, najskôr 80, potom 240 a potom budeme natierať. Tak preglejku už mám na komplet vybrúsenú, prebrúsil som aj tie hrany, ako som spomínal, z druhej strany som to nebrúsil, vybrúsil som iba tú vrchnú časť. Idem sa pustiť do natierania, natriem to tenkou vrstvou lazúrou. Použijem dva odtiene, na túto by som použil taký šedý odtieň a na tú druhú by som použil taký hnedý odtieň, tuším to bude palisander. Takže idem si to ešte dnes natrieť, dozajtra by som si to nechal preschnúť a zajtra by sme pokračovali. Takže ideme sa pustiť do natierania. Tak milí priatelia, máme tu ďalší deň. Tú lazúru už mám pekne preschnutú, je tu všetko krásne hladké. Tak, ideme sa pustiť do tej kreatívnej časti. Tú dosku si môžete teraz vyzdobiť ako chcete. Ja vždycky zvýrazňujem tento otvor, aby sa do toho lepšie triafalo, takže spravíme si okolo toho otvoru taký biely kruh, zvýrazníme si aj boky, urobíme si nejaké čiary, skrátka sa tu vyblázním a
Potom by sme tie časti, ktoré si poprelepujem, to za chvíľu budete vidieť, by som ich natrel potom bielou farbou. A potom by nás už čakala iba spodná časť a mali by sme to hotové. Tak ideme popustiť úzdu fantázie a niečo s tým porobiť. Už to mám natreté asi 5 vrstvami bielej akrylatovej farby a tu by som chcel podotknúť, že dajte si pozor na tieto rohy, poriadne ich natrite akrylatovou farbou z toho dôvodu, po celom obvode je akrylatová farba z toho dôvodu, že tá preglejka, keď vám začne vám odchádzať od krajov, čiže tam si dokáže najviac vlhkosti nasať z toho prostredia, čiže kraje natrieť bielou akrylatovou farbou. A teraz sa pustíme do činnosti, ktorú ja mám na tomto projekte najradšej, a to je odlepovanie tých pások. Potom sa to celé ukáže, celý ten vzor, ktorý sme vytvorili. Tak poďme si odlepiť pásky, necháme to zaschnúť a zajtra by sme to celé nalakovali.
Tak už mám takto dokončené obe dosky, ako som vám spomínal v úvode videa. Mal som zákazku na dve dosky, tak takto vyzerajú. Ako môžete vidieť, dá sa naozaj pohrať, môžete rôzne tvary tam urobiť tých trojuholníkov, ako len chcete. Mne sa to veľmi takto páči, samozrejme, že nesmie chýbať naše logo na jednej aj na druhej tej preglejke. A teraz nechám tú akrylatovú farbu poriadne vyzrieť až do zajtra a zajtra by som to nalakoval. Lakujem to nejakými až 5 vrstvami. Prvýkrát, keď som robil prvé tieto hracie dosky, tak som používal štetec. Zajtra by som chcel vyskúšať nalakovať to valčekom, aby to bolo naozaj pekne lesklé, hladké, aby sa tie vrecká potom pekne žúchali, lebo v tom spočíva aj tá zábava tej hry, že keď tu máte jedno vrecko, hodí nejaký súper, tak dokáže to vaše vrecko odtlačiť dole z dosky. Samozrejme, že sa boduje, aj keď sú nejaké vrecka na doske a iné body sú, keď vám vrecko padne do diery. Takže naozaj je to veľká zábava a my si to potom všetko ukážeme. Takže dúfam, že sa vám zatiaľ tento projekt páči. Podľa mňa to je celkom zaujímavé a dá sa s tým naozaj vyhrať. Tie farebné kombinácie sa dajú robiť rôzne. Tu som použil tú lazúru vo tieni palisander, tam som dal takú šetkastú. Páči sa mi kombinácia s tou bielou, lebo keď hádžete, tak tú bielu dobre vidno a lepšie sa potom triafa do tej diery. Tak dobre, na dnes by som skončil. Spravil som toho celkom dosť za 2 dní a zajtra by sme pokračovali. Prešlo niekoľko dní a tú akrylatovú farbu som si nechal poriadne preschnúť, tak sa idem dnes pustiť do lakovania. Mám tu pripravenú nádobu s valčekom, ešte si tam vylejem lak. Budem to natierať takým podlahovým lakom, takým odolnejším. Bude to polomatný lak, dám tam možno nejaké 4 alebo 5 vrstiev. Keď to bude úplne také hladké ako zrkadlo, tak potom ukončím lakovanie. Takže idem sa pustiť do lakovania a potom by sme už mohli mať na komplet tie vrchné dosky hotové. Obe dosky už mám nalakované, lak už mám presušený. Išlo tam dokopy nejakých 5 vrstiev, ale ako môžete vidieť, tak si to veľmi pekne leskne. Takto som to chcel mať, tak som spokojný. A čo nás čaká ďalej? Ďalej nás už v dnešnom videu vlastne nečaká nič, lebo je dosť dlhé. Tak na budúce by sme si dokončili tú spodnú časť. Urobili by sme si tieto nôžky, ktoré majú tiež nejakú predpísanú výšku. A vysvetlili by sme si pravidlá, čo som spomínal, že by sme si vysvetlili aj pravidlá tejto hry. Tak na dnes by som toto video ukončil a budeme pokračovať zase o týždeň. A ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo, ako aj tento projekt. A ak sa vám video páčilo, budem rád, keď dáte like na toto video. Ak neodberáte náš kanál, klikte na odber, ktorý je tu a nejaké ďalšie videá si môžete pozrieť tu. A vidíme sa na budúce pri dokončení cornholeovej dosky. Ahojte.